Tak, necelú hodinu, necelých 55 minút nám trvala cesta. Ako vždy na King's Cross turnikety sú otvorené. Nemusím sa mordovať s vyberaním lístka. Prišli sme na nástupište 9. 9.10.11 je v tej novej prístavbe. Tu je východ ku smerom ku St. Pancras. A tam je stará budova s nástupišťami 8 až 0. A keďže mám zhruba 40 minút čas na to, aby som sa dostal ku štadionu West Ham, tak to risknem a možno sa do konca zápasu tam ešte dostaneme a uvidíme ľudí odchádzať z zápasu proti Swansea. Tak sa ozvem neskôr.